Dnes vám predstavíme dlho očakávaný nový model Citroën C5 Aircross. Nová generácia Citroën C5 Aircross narastla o celých 15 cm na celkovú dĺžku. V prípade nového Citroën C5 Aircross je možnosť prostredníctvom funkcie Drive Mode meniť charakteristiku vozidla, a to formou režimu Šport, režimu Normál a režimu Eco. Znova dostupný je aj režim Grip Control, vďaka ktorému si viete meniť kontrolu trakcie v prípade piesku, blata alebo snehu. A určite vášmu pohľadu neunikol nový centrálne uložený multimediálny systém o rozmere 13 palcov so stávanou navigáciou, Android Autom a Apple CarPlay. Pred vodičom sa nachádza nový TFT displej, ktorý ponúka rôznorodé funkcie a mnoho informácií. V prípade chladného počasia potešia vyhrievané predné sedadlá v troch úrovniach a takisto aj vyhrievaný veniec volantu. Poteší taktiež aj vyhrievané čelné sklo. Zadná časť vozidla je kompletne prepracovaná s novým dizajnovým rukopisom značky Citroën. Nový Citroën C5 Aircross určite stojí za vyskúšanie, tak neváhajte a príďte nás navštíviť. Tešíme sa na vás.